Napravo je vzorka od výrobcu s bambusovým vláknom, vlastne naľavo. A napravo je náš terajší dodávateľ Drevoplast s kombináciou spilín alebo drevnej hmoty z tvrdých drevín. Teraz to, prosím ťa, odstav s niečím, daj preč to Pepo. A ukážeme si pri odstránení zdroju horenia, akým spôsobom dohorí. Vidíme, že drevoplast nehorí, horí stále len hmota pôvodného podpalača, pričom bambusové ako aj z tvrdých drevín dohorilo prakticky v tom istom momente.